A ja teraz idem zašmyknúť po lanovke. S Adamom si dáme preteky. Čo Adam? Počkaj, vyrazíme o 3, 2, 1. Áno, dám. Poď, ideme. Ja tu takto idem. Adam. A vidíš? Tuto bol v rakúnskom lesiku, počkaj. 3, 4. Ja, a môžete vidieť, čo som takto. Bože, ja sa ešte... Na YouTube? Áno, dám. Jo. Tak. A ideme ešte posledný krát. Ale počkaj, nedáš niekedy na YouTube hru, že hráme spolu? Môžeme. Brawl Stars? Možno dnes večer. Takže, ideme. Takže, toto je posledné kolo. Takže 3, 4, poď, Adam! Viem, není nás moc vidieť, lebo je večer. Ja. A ešte som vám zabudol predstaviť môjho kamaráta McDonaldu. Volá sa Bocmaru. Tak teda čus. Bye. Bye.